let's play, aby som vám povedal, jak urobiť Minecraft portál do endu. Tak na to budeme potrebovať portál do endu, oko z endu a nakoniec kresadlo. Tak. To si urobíme 3. Tiež 3. No, keď máme 3, dáme na všetko. Vlastne to kresadlo sme ani nepotrebovali. Tak, poďme tam. Musíme chvíľku počkať. A tu sú endermeni. Tu za chvíľku sa vám potká drak. Dobre, tak ja sa lúčim. Čaute.